Takže čaute ľudia, vítajte v mojom novom videa z vyhlásenia súťaže o účet Vladimír 2074. A díky, že pozeráte moje videá, lebo keď si takto nakliknem svoj channel, dám napríklad Tankyvan 1, čakajte, stopnem to, tak či dáme 10 lajkov a je 14, sa mi to fakt je dobré. Tankyvan 2, čo som dal včera, že či prekonáme hranicu 6, ale 6, čo som dosť šťastný za to a je rád. Takže dáme si naspäť na toto video, moje súťaž. Je tu 53 lajkov, ty kokos, úplne nečakané, a to som dosť rád za to. Takže budeme to vyhlasovať tým štýlom, že poďme na stránku random.org, a tu napíšeme minimálne koľko komentov je. Takže minimálne 1 a maximálne je 40. A keď dáme generate, napríklad teraz klikneme len tak, 32, vidíte, takže 32 napríklad, odpočítame si 32 a vyhral to napríklad. Takže toto si resetneme, aby to bolo na začiatku. Tak, dáme 40. A ešte by som vám chcel povedať, že kto túto súťaž nevyhrá, tak nebuďte nešťastní alebo tak, lebo budem robiť ešte 3 súťaže, jednu už som aj písal na Facebook, či by ste chceli. Je to o hyenu 1, 2, 3 za prvé miesto, tuším, a za druhé neviem aký účet. Takže napíšte mi tam, písal som to včera, už mi tam pár ľudí napísalo, že chcú, sú to také slabšie účty, čo sú tam veci väčšinou M2, ale aj tak sú dobré. Čo som tu ešte chcel? Chcel som povedať, že nechajte u mňa odber, určite, lebo bude viac súťaží, lajkujte, zdieľajte, komentujte a tak. Takže ideme si teraz na random.org a asi to už aj vyhlásim, takže všetci sme na túto chvíľu čakali. 3, 2, 1 a 26. je, dnes to popočítame, počkajte. Dvadsiata je Klaudia Šustová, tu ju máte. Takže blahoželám Klaudii Šustovej, tu ju máte. Vyhrala ten účet Vladimír 74, blahoprajem jej, hneď jej aj napíšem po videu, či jej údaje, počkaj, napíšem jej hneď. Ja si blahoželám a napíšeme daj svoje údaje. Takže napíšeme rovno, že aj vyhrala. Takže dúfam, že sa vám táto súťaž ľúbila. Určite neskladajte odberať nič, pretože na zajtra alebo na pozajtra už naplánovala novú súťaž. Takže bude o prvé a druhé miesto a možno aj PaySafe kartu zapojím. Takže dúfam, že budete sledovať aj naďalej a čau.